Piatok 24. júla 26. Vinohrad Trenčín. To je pohľad na skazku. Samozrejme ešte tvrdá ako kameň. Je stále cez 40 strapcov. Tak pomaly redukujem, aby dokázala utiahnuť, lebo tieto strapce budú mať kilo, cez kilo určite. A tých 40-45 kg je na ňu trochu moc. Začínam pomaličky sáčkovať aj vinohrad na šikmej pergole. Sáčky, rebrík. Začína sa výraznejšie vyfarbovať Everest, aj tohto roku zhráškovateľ. To je taký jeden pekne vyfarbený, ale menej ako iné roky. Po ročnej pauze má celkom solidné strapce aj Tajná monacha, tiež ale s väčším množstvom hrášku. Nevadí. To je ešte stále Everest. Ten dáva tie svoje každoročné bomby, akože cez 2 kg isto, ale už začína pomaličky sa vyfarbovať drevo. Možno to nie je dobre vidieť, tak nechávam ich, jak sú. On to ťahá to spoľahlivo. A tu ešte tá posledná časť. To zasačkované, to už je Rochefort. To vyzerá tiež veľmi solidne. Takto. Na pohľad možno podobné olivy, ale Everest je taký podlhovastý. Rochefort sú klasické pingpongové loptičky. Zatiaľ nepraská. Zatiaľ dobre. To už bananás. Nechal som iba zo pár strapcov, pretože som do ňoho doštepil. Doštepil som do ňoho. Nie, toto je bananás, ale tuto som doštepil. Kdeže je? Z druhej strany je vidno, myslím, že Ivánku. Áno, tam hore. Tak, aby nemala takú veľkú konkurenciu. Ešte tiež zo pár strapcov bananásu. To hore je tento rozaštepatý lord, ktorý nahodil na strapce. Zatiaľ sa im celkom darí. To bolo z holodce, to sa preštepil kompletne. Ešte Rochefort. Aj tu hore je Ivanka zaštepená. To hore myslím, že je Milánka, neviem, či bude dobre vidieť. Tieto strapce tu. Tá sa javí ako veľmi, veľmi dobre odolná. Aj voči mučnatke. Absolútne bez praskania, bez zaváhania. To je Avatar, si odpočíva. To sú také prvé sprchnuté strapce Adleru, ale máme aj krajšie. Tuto hore.
lebo aj tento je taký úplne luxusný. Tak bude mať tak 1,5 kg možno. A potom vedľa neho takýto sprchač. Ale Adleru nikdy není dosť, takže zostávajú. Aj tu hore jeden pekný Adler. To už je Galahad. Ten sa nejako z tej mučatky dostal. No zatiaľ tento je ten najviac postihnutý strapec, ale ako trochu som ho pretrhal. Niečo možno ešte málo bude treba. Tak to ja neviem, trošku tej mučnatka vidno. To už pomaličky začína Efiop, ten tiež sa chystám zasačkovať. Tomu som to trochu nechal trošičku menej, lebo vláni som ho celkom tak jemne preťažil, jak to niektorí vravia. To je mladšia hlava chrustu, ten vyzerá zatiaľ takto. Na ňom som pred mnou nechal nejakých 9 alebo 10 strapcov, čo by mohlo byť tak akurát. Tuto je ešte teda Efiop, už sa pekne vyfarbuje. No a tuto je Dynka, vo všeobecnosti chválená odroda. Dnes sa nejako nedarí. Toto sú ešte strapce, čo sú OK. Aj tu sú nejaké, čo sú OK. Hej, akože je parádne. Ale že potom ideme... Aj toto ešte dajme tomu OK. Strapčôčik je tu. A potom ideme už týmto popretrhaným, kde je mučnatka teda akože výrazne si ich podala. Takže tak. Aj tieto tu v tom práskajú. Takto. Kade tady, aj tu je ďalšia prasknutá, takže keď zatiaľ dosačku nemôžem dať, lebo keď náhle dám dosačku, tak by proste som k nej nemal prístup a začali by dobre akurát tak hniť v tom sáčku. No. Takže Daria tento rok neprekvapila pozitívnom slova zmysle, aj keď to vyzeralo dobre. Toto zatiaľ, čo pozitívne prekvapuje, tak je druhý, by som povedal nie koreň, ale ťažeň, lebo to je na tom istom koreni ako aj Daria Avataru. Akože po druhýkrát má takéto slušné strapce. Nemá ich veľa, takých 4 alebo 5 na tomto koreni, ale pekné. Tuto už je zasačkovaná ciravá zagra, tam už sa dá koštovať. Vrchné strapce už, a vrchné bobule už sú k jedlu, už je pekné do žlta, možno na kamere to až tak není vidieť. No potom tuto už nejaké figy začínajú dozrievať. Ale ešte chcem vám ukázať, tak to vyzerá zatiaľ Rambo. To sa zatiaľ drží celkom dobre, nepraská. Lani bolo veľmi pekné, predlani popraskalo, myslím, ak si dobre pamätám. Takže toľko zatiaľ. Dozrievanie v druhej polovičke júla 26.